Laborec pramení v nízkych Beskydách v oblúku východných Karpát hneď pri poľskej hranici pod vrškom Fujov v nadmorskej výške 660 metrov nedaleko Čertižného. Taká bola tradícia a rysuje sa aj súčasnosť. V Medzilaborciach, v tomto rázovitom rusínskom mestečku s múzeom či galériou moderného umenia a dominantnou cerkvou sa spája s riečkou Vydraňkou. V prvej tretine toku tvorí premenlivé prirodzené meandre a zákutia v údolí Laboreckej vrchoviny. Tečie vláčik motoráčik, či v tunajšom pomenovaní motorka, prejde z mestečka do okresného mesta 40 km počas 1 hodiny. Neponáhľa sa. Je vhodným prostredím na výmenu noviniek medzi ľuďmi z údolia Laboreckej vrchoviny. Dodnes poeticky vníma stredoškolský profesor Michal Franko. Vždy, keď kráčam po pešníkoch môjho detstva, po tých bosonohých stopách detských dobrodružstiev, je mi na srdci ako si tak dobre, tak teplo. Mne osobnosti. Nedalekej Ľubiši narodil sa náš pán prezident Slovenskej republiky Michal Kováč. Ja ho spoznávam od školských liet, keď sme spolu chodili do mešťanskej školy v Humennom. Do spomienok zahrňam aj druhú osobnosť nášho pána kardinála, jeho eminenciu, Jozefa Tomku. Je to náš rodak z Udavského. Máme sa čím popíšiť rovnako ako Ľubišania sa píšia pánom prezidentom. Nuž, tak letí čas i tu, na krajinom slovenskom východe, v údolí riek Laborca i nedalekej Udavy. A najmä jarné vody Laborca za každým prinášajú do nášho každodenného života od Laboreckej vrchoviny až po východoslovenskú nížinu. Po 50 kilometroch toku s prítokom Cirocha vstupuje Laborec do Humenného už zregulovaný. 35-tisícové mesto vyzýva k svojim brehom najmä v lete, ale po celý rok plní svoje priemyselné povinnosti. Po prechode Brekovskou bránou s ruinami Jasenovského a Brekovského hradu zaznamenáva práve polovicu svojho prúdu a vchádza do nížinných oblastí, keď medzi tým zaznamenal sklon až o 400 metrov. Strážskému ako jednému z najmladších a najmenších slovenských miest
dominuje zďaleka i zblízka Chemko. Príjemný podvečer vám želám, milí diváci. Leto si ukrajuje možno posledný kúštiček zo svojho slnečného bochníka. Je teplo a príjemne a to znamená, že ešte stále môžeme víkendové dni stráviť s poznávaním málo známych oblastí pre rekreáciu a turistiku. Do redakcie nám prichádzajú nové a nové pozvania. Ťažko je niektoré odmietnúť, veď Slovensko je naozaj krásne a neobjavené. Sme radi, keď sa prostredníctvom listov a pohľadníc dozvedáme, že sa vám výherné pobytové miesta páčili a že ste domov odchádzali spokojní. Aj dnes nám mnohé turisticko-rekreačné strediská ponúkli dvojdňové pobyty. Čakajú už iba na výhercov. Čas pre našu turisticko-rekreačnú reláciu je však neúprosný a preto vás pozývame na severovýchod Slovenska. Vstupnou bránou pri jeho návšteve je mesto Humenné s viac ako 36 000 obyvateľov. Nachádza sa v centre severného či horného Zemplína s Karpatami za chrbtom a Panonskou nížinou pred sebou na konci Humenskej kotliny v 157 metroch nadmorskej výšky. I keď sa Humenné v písomných prameňoch spomína aj začiatkom 14. storočia, vzniklo pravdepodobne oveľa skôr. Existujú pramene o jeho osídlení už v dobe kamennej, ale aj dôkazy o vplyve Veľkej Moravy a kultúrnom odkaze svätého Cyrila a Metoda. Do mesta sa vrátila aj busta generála Milana Rastislava Štefánika. Je provizorne inštalovaná v centre mesta na námestí Slobody. Humenné ocenia najmä milovníci histórie. Medzi najkrajšie architektonické pamiatky patrí pôvodne renesančný kaštieľ. V roku 1610 bol kaštieľ renesančne upravený na štvorkrídlovú stavbu s ústredným dvorom, nárožnými vežami a veľkou vežou nad vstupným portálom. Dokumenty hmotnej kultúry našich predkov nám spolu s písomnými ikonografickými pamiatkami ponúkajú možnosť vytvoriť si predstavu o živote a bývaní zašlých generácií. Umelecko-historickú expozíciu Vlastivedného múzea v Humennom tvoria dve miestnosti so sakrálnym umením. Sú tu vystavené artefakty dvoch vierovyznaní, východného a západného rítu. Medzi najznámejšie sakrálne pamiatky múzea patrí nekompletný ikonostas z nezachovaného kostolíka, ale aj iné vzácne ikony. Umelecko-historická expozícia ponúka možnosť zoznámiť sa s úrovňou bytovej kultúry šľachty a mešťanstva od renesancie až po 20. storočie. Prvé zmienky o kaštieli ako o kúrii sú z roku 1449. Jeho majiteľmi boli Drugetovci, ktorí prišli do Uhorska s kráľom Karolom Robertom z Anžou. V roku 1684 zomiera posledný z Drugetovcov a kaštieľ sa dostáva do majetku Altánovcov. V roku 1728 nastáva nové delenie. K veľkým stavebným úpravám dochádza v druhej polovici 18. storočia. Začiatkom 19. storočia sa novými majiteľmi kaštieľa stávajú Andrášiovci, ktorí ho koncom storočia dali prestavať v duchu francúzskych barokových kaštieľov. Súčasne upravili aj interiér kaštieľa a dobudovali veľkú knižnicu. Andrášiovcom patril kaštieľ až do druhej svetovej vojny. Spoločenský život šľachty sa rozvíjal v dvoch zaujímavých salónoch. V salóne pre dámy a salóne pre mužov. Príjemné prostredie s dobovým nábytkom sme aj my obdivovali. Okrem nábytku a doplnkov si môžete pozrieť aj výtvarné diela starých majstrov a historické zbrane.
Súčasťou múzea je aj expozícia ľudovej architektúry. Jej dominantou je drevený kostolík z Novej Sedlice. Tak ako to bývalo na dedinách zvykom, aj v skanzene stojí na vyvýšenom mieste. Kostolík aj v súčasnosti slúži veriacim pravoslavnej cirkvi. Z 18 drevených kostolíkov, ktoré si v regióne Humenné môžete pozrieť, drevený kostolík z Novej Sedlice je najstarším, ale aj najkrajším. Je zvláštny tým, že ako prvý bol presťahovaný do areálu skanzenu. My sme obdivovali jeho interiérovú výzdobu, ikony a okulahodiace sakrálne obrazy a maľby. Postavili ho roku 1754 a do múzea bol prevezený a zakonzervovaný v rokoch 1974 až 75. Ľudová architektúra tohto regiónu patrí do skupiny staviteľstva východokarpatskej oblasti. Formovala sa a vyrastala v súvislosti s prírodnými podmienkami. Hlavným stavebným materiálom bolo drevo, hlina, kameň a slama. Skanzen ponúka prehliadku najjednoduchších obydlí našich predkov. V obývacej izbe a predsieni je znázornený postup spracovania konopí a výroba plátna, trelice, kolovrátkov, praslice a krosien. V Blinici upútal našu pozornosť veľký drevený mechanizmus mlyna s násypníkom. Najskromnejšími boli domčeky, ktorých dominantou bola murovaná pec. Vnútorné zariadenie roľníckej domácnosti bolo jednoduché a maximálne funkčné. Na chvíľu sme sa ponorili do minulosti, do života a bývania našich predkov a obohatili sa o nové zážitky. K obľúbeným turistickým prechádzkam návštevníkov tohto regiónu patrí aj výstup k zrúcaninám starobilého hradu Brekov, nedaleko obce, podľa ktorej nesie hrad pomenovanie. Patrí medzi najstaršie hrady Horného Zemplína. Pochádza z 13. storočia. Spolu s Jasenovským hradom mal zaisťovať bezpečnosť na strategicky dôležitej uhorsko-poľskej ceste. Koncom 17. storočia ho takmer zničili Tököliho vojaci a od tých čas pustne. Po výstupe na vrchol nás zrúcaniny prekvapia svojou mohutnosťou a majestátnosťou. Kto dnes tieto zrúcaniny navštíví, i v tomto ročnom období má tu čo obdivovať. A isto na dlho mu utkvie v pamäti prekrásny pohľad do údolia rieky Laborec, ktorá pod hradom preteká. Juhozápadne od Sniny v ochrannom pásme chránenej krajinnej oblasti Výhorlat sa nachádza rekreačná oblasť Snínske rybníky, ktorú navštevujú turisti z celej republiky i zo zahraničia. Sú tu 3 prírodné kúpaliská a rybník. Z jeho vôd možno vyloviť kapra, šťuku alebo aj iné druhy rýb. Prírodné kúpaliská dotvárajú scenériu tohto rekreačného strediska, ktoré je jedným z najunikátnejších príkladov využitia danosti prírody s turistickým vybavením pre rodinné rekreácie. Neopakovateľnými sa stávajú posedenia pri rybníkoch v tichu okolitých lesov. Jemné šumenie prameňov vody z fontán upokojuje a vytvára neopakovateľné čaro voľných chvíľ prežitých v tejto rekreačnej oblasti. Na Snínskych rybníkoch každého návštevníka upúta obnovený hotel Kamej. Tento hotel znesie porovnanie s podobnými zariadeniami kdekoľvek v Európe.
Kamej ponúka vybavenie aj pre tých najnáročnejších. Hotel má 55 lôžok. Na svoje si prídu osamelí rybári, podnikatelia i rodiny s deťmi. Interiérové priestory sú príkladom modernej a účelnej architektúry. Hotelová kuchyňa sa špecializuje na morské ryby a divinu. Samozrejmosťou sú priestranné izby. Pre tých náročnejších ponúkame pohľad do apartmánu s elegantnou kúpeľňou. Nechýba tiež káblová televízia. Okrem hotelového ubytovania na Snínskych rybníkoch môžete využiť aj neďalekú chatovú základňu. Ponúka štandardné vybavenie v prístupných cenách. Túto základňu vyhľadávajú aj turisti z Poľska. Lúčime sa so Snínskými rybníkmi, ktoré sú na jeseň mekou hubárov, rybárov a všetkých, ktorí hľadajú príjemné chvíle v lone krásnej prírody. Pri potúkach týmto krajom možno naďabíte na takýto štýlový domček, v ktorom akoby sa zastavil čas. Určite vás očaria aj drevené kostolíky, ktoré dotvárajú jedinečný kolorit tohto regiónu. Cieľom našej cesty po zabudnutých kútoch Slovenska bola chránená krajinná oblasť Východné Karpaty s biosférickou rezerváciou Jarabá skala v 1183 metroch nad morom, ktorá je súčasťou lesných pralesovitých spoločenstiev Východných Karpát. Jarabá skala je ojedinelý skalný útvar v tejto chránenej krajinnej oblasti so zachovalou faunou a flórou. Nadväzuje na ďalšiu významnú prírodnú rezerváciu Stužica s pralesovitými porastami buka a cenných listnáčov. Predstavíme ju v niektorom z ďalších vydaní Televíkendu. Výstup na vrchol Jarabej skaly je zaťažkávacou skúškou, ale ako sa o chvíľu presvedčíte, pohľad na scenériu pod skalou na poľsko-slovenskom pohraničí naozaj stojí za to. A o to nám šlo. Pomocou pekných obrázkov vám ho tak trocha priblížiť. Charakteristickým znakom biosférickej rezervácie Východné Karpaty je najmä výskyt východokarpatských druhov rastlín, čo súvisí s tým, že ako jedinú na Slovensku ju radíme k fitografickej oblasti Východných Karpát. Reprezentuje ju 1000 druhov doteraz známych listnáčov, ako je javor horský, jaseň štíhly, ale aj jedľa. Sú tu tiež mohutné dubové lesy s prímesou buka, odtiaľ pochádza názov Bukovské vrchy. Zaujímavosťou tejto biosférickej rezervácie je absencia pôvodného smreka. Rastie tu celý rad vzácnych drevín. Územie sa vyznačuje svojráznou, zaujímavou a druhovou pestrou faunou. Celkovo sa tu zistilo vyše 1500 druhov cicavcov, veľký počet motýľov a chrobákov. Mimoriadny význam majú najmä východokarpatské endemity, napríklad mnohonožka. Pri výstupe na Jarabú skalu pre pokoj duše a sviežosť tela tu nájdete všetko, čo vám betónové ulice veľkomiest nemôžu ponúknuť. Príroda v biosférickej rezervácii síce len po vyznačenom turistickom chodníku rada privíta každého,
Kto do jej lona prichádza s dobrým úmyslom, neničí a nepoškodzuje ju. Preto môže žiť svojím životom. Veľmi citlivo vníma vo svojom prostredí cudzie ruchy, odpadky, oheň na svojom tele či prítomnosť aut. Nachádzajú sa tu veľmi unikátne rastlinné druhy. Spomeňme aspoň klinček nakopený, iskerník karpatský, čermeň herbichov i ďalšie. Aj tento výstup nám potvrdil, že organizmami prírody sú rovnako živé stromy, rastliny, živočíchy, ale aj neživý kameň. Takto treba vnímať túto prírodu. S takouto úctou sme sa dnes správali aj na vrchole Národnej prírodnej rezervácie. Chvíle na vrchole horského masívu využívame na rozhovor o tejto chránenej krajinnej oblasti. Vnímame prírodnú scenériu v jej rozmanitosti ako harmonický celok. Civilizácia nezmenila takmer nič na podobe tohto kraja. Presvedča nás o unikátnej súhre všetkých rastlinných a živočíšnych druhov. Aj keď sme nemali to šťastie stretnúť niektorého z dravcov, ktoré žijú v tejto rezervácii, dozvedáme sa, že jarabá skala je domovom orla skalného, haje červenej a nechýba ani medveď hnedý a vlk obyčajný. Nachádzame sa v chránenej krajinnej oblasti v biosférickej rezervácii Východné Karpaty. Čo táto oblasť ponúka svojim návštevníkom? Táto oblasť svojim návštevníkom, turistovi, ponúka prekrásnu prechádzku prírodou. Najmä v rezerváciách, ktorých ešte človek nejak nenarušil svojimi zásahmi. Ako napríklad Národná prírodná rezervácia Stužica a Národná prírodná rezervácia Riaba skala, na ktorej sa nachádzame. Na turistických chodníkoch, ktoré cez tieto rezervácie prechádzajú, môžeme stretnúť a vidieť zaujímavé druhy flóry a fauny. Ako napríklad v Stužici mohutné exempláre jedle, buka, javora horského, bresta. Ďalej na lúkach, poloninách sa stretneme s rôznymi kvetami, ako napríklad horec, luskačovitý a iné. Čo musia turisti urobiť preto, aby aj naďalej mohli navštevovať túto chránenú oblasť Východných Karpát? No, v prvom rade by mali dodržiavať návštevný poriadok. A to najmä, aby nám neskracovali turistické chodníky, nezakladali nám ohne v rezerváciách a neodhadzovali nám odpadky. Kde sa turisti môžu ubytovať? V súčasnej dobe turista sa môže ubytovať v dedine Nová Sedlica, v ubytovni, ktorú spravuje obecný úrad. Naša správa Chránená krajinná oblasť Východné Karpaty má vypracovaný projekt, v ktorom počíta s výstavbou stanových priestorov v celom území biosférickej rezervácie. Našou poslednou zastávkou v najvýchodnejšom kúte Slovenska boli Medzilaborce. Hoci toto mesto je na kus cesty od veľkých centier, v poslednom čase sa stalo magnetom pre milovníkov moderného umenia vďaka stálej expozícii diel Andyho Warholu. Návštevníci si môžu pozrieť diela z nadácie Andyho Warholu pre vizuálne umenie z New Yorku, ale aj diela, ktoré sú majetkom múzea. Veríme, že naša televízna pozvánka bude pre vás podnetom na návštevu tejto galérie moderného umenia.
Pekne vás vítam u nás v štúdiu, milí diváci. Viem, čakáte na túto chvíľu a svoju veľkú šancu. V kútiku duše dúfate, že jedným zo šťastlivcov budete aj vy. Skôr než jedného z vás vyžrebujeme, chceme sa vám ospravedlniť za zámenu, ktorá vznikla pri vysielaní posledného televíkendu z regiónu Trebišov. Vaše odpovede na tento televíkend teda nemôžeme akceptovať. Teší nás, že naše televíkendy sa vám páčia a žiadate si ich prepisy na videokazety. Najmä učiteľom zo základných škôl oznamujeme, že si môžu dať konkrétny televíkend prepísať na svoju dodanú kazetu za príslušný poplatok cez naše komerčné oddelenie. A teraz pristúpime k žrebovaniu. V našom sklenenom osudí sa nachádza 281 správnych odpovedí na otázku, ktorú sme vám položili v predchádzajúcom televíkende. Otázka znela, koľko liečivých prameňov vyviera v kúpeľoch Bišta. Správna odpoveď, v kúpeľoch Bišta vyviera 6 liečivých prameňov. Listy premiešam a prvým výhercom sa stáva Emília Káčerová zo Zlatých Moraviec. Gratulujeme, čakajú víkendový pobyt s polopenziou v hoteli Kamej pri Snínskych rybníkoch. 4 ďalší prežijú víkend v chatovej základni tiež pri Snínskych rybníkoch a sú to Edita Banicová z Dunajskej Stredy, Eva Giertlová z Lučenca, Verona Tkáčová z Trebišova a Valéria Vašková z Bratislavy. Gratulujeme. A nakoniec tu máme prekvapenie pre jedného z vás. Pre Jozefa Griščíka z Humenného. Poputuje mu stolová kryštálová lampa od sklárskej firmy Lusk, akciová spoločnosť z Medzilaboriec. Gratulujeme. A na záver súťažná otázka. V akej nadmorskej výške sa nachádza kamenný útvar Jarabá skala, ktorú sme vám v televíkende predstavili? Odpovede posielajte do 9. októbra na známu adresu Slovenská televízia, štúdio Košice, Rastislavova 13 043 07. S našou kamerou sme sa vybrali aj na 4. ročník kontraktačno-predajnej výstavy Gastro 95 v Košiciach. Ponuka domácich a zahraničných zariadení pre vybavenie hotelov a reštaurácií bola pestrá a zaujímavá. Nechýbali čistiace mechanizmy, zariadenia do veľkokapacitných kuchyň, moderná chladiarenská technika a rôzne dôležité drobnosti. Dom techniky Košice disponuje aktivitami, ktoré predstavujú širokú škálu možností v oblasti vzdelávania, v oblasti reštauračno-ubytovacích služieb, v oblasti výstav. Oblasť výstav a oblasť reštauračno-ubytovacích služieb tvorí dve hlavné činnosti našej práce, nášho zamerania a pôsobnosti na území mesta Košíc. Mimoriadne oblasť výstav sa za obdobie posledných 4 rokov vyprofilovala tak, že dneska Dom techniky Košice je miestom stretnutia podnikateľov, obchodníkov s cieľom prezentovať svoje výrobky, prezentovať svoje služby. K tomu Dom techniky Košice disponuje profesionálnym kádrom ľudí, schopných organizovať takéto podujatia na profesionálnej úrovni. Sú k dispozícii priestory v rozlohe 1200 m2 výstavnej plochy, 4000 m2 ostatných ploch. Sú k dispozícii hotelové zariadenia o kapacite 150 lôžok, 2 reštaurácie, z ktorých jedna je typickou slovenskou reštauráciou. Disponujeme ďalšími službami, ako je kasíno, fitness centrum a všetky služby, ktoré sú dneska službami, ktoré požaduje klient navštevujúci náš hotel. Takisto sme aktívni v oblasti vzdelávacích možností. V priemere ročne organizujeme okolo 100-120 rôznych odborných podujatí na úrovni konferencií, seminárov, sympózií, vzdelávacích kurzov. Disponujeme vlastným medičným strediskom, ktoré je k dispozícii pre účely jak podnikateľov, tak aj pre ostatnú obchodnú verejnosť.
Na tohtoročnom Gastre 95 dostali príležitosť aj študenti 5 hotelových akadémií. O ich zručnosti svedčia aj zábery z pripravených slávnostných stolov. Hrať a neprehrať. Túto možnosť vám opäť ponúka zábavná súťažná hra Slovenskej televízie Košice Správny kľúč. Správny kľúč v priamom prenose už 28. Tisíce veriacich nielen našej humenskej farnosti, ale zo širokého okolia sa v nedeľu 6. augusta zúčastnili slávnostnej posviacky nového rímskokatolíckeho kostola na sídlisku 3, zasveteného 3 svätým košickým mučeníkom Markovi, Melicharovi a Štefánovi. A práve ich relikvie boli s úctou prenesené v predvečer konsekrácie zo starého kostola do nového, ktorému odteraz budú patronmi. Konsekráciu vykonal košický arcibiskup metropolita Monsignor Alojz Tkáč za asistencie duchovných a bohoslovcov. Samotnému konsekračnému aktu predchádzal príhovor primátora mesta Humenné inžiniera Jana Pavlíka, v ktorom okrem iného vyzdvihol historickú udalosť dokončenia chrámu, ktorý pretrvá veky a bude slúžiť mnohým generáciám. Za výbor pre výstavbu kostola sa prihovoril jeho predseda Ján Dobrovský, ktorý poďakoval všetkým dodávateľským firmám, dobrovoľným brigádnikom, ktorí pri výstavbe kostola odpracovali nespočetné množstvo hodín, aby za 3 roky mohol byť dokončený tento svetostánok, do kroniky ktorého kardinál Jozef Tomko napísal. Novopostavený kostol bude slúžiť tomu, aby sa budovali živé chrámy, Božie srdcia veriacich. Vaša excelencia, dovoľte mi, aby som vám v mene výboru pre výstavbu tohto kostola, ako aj mene všetkých veriacich humenskej farnosti, odovzdal kľúče od tohto nového chrámu a požiadal vás, aby ste ho slávne konsekrovali. Podporený buď Pán Ježiš Kristus. Vstupujte do Pánových brán s piesňou chvály a do jeho nádvoru s piesňami oslavnými. Týmto symbolickým aktom odovzdania kľúčov od chrámu nášmu arcibiskupovi a vstupom do jeho útrob sa začala samotná slávnosť konsekrácie spojená so slávnostnou svetou omšou, ktorú slúžil monsignor Alojz Tkáč a pri ktorej sa uskutočnil obrad pomazania oltára a stien chrámu zasvedzujúcou modlitbou, aby bol takto pripravený pre bohoslužby. Súčasťou konsekrácie bolo aj ozdobenie oltára, zapálenie sviece na ňom a osvetlenie celého kostola. Nech teda tento kostol, tento svetostánok, na ktorý sú humenskí katolíci právom hrdí, neustane nikdy prázdny. Nech v ňom aj na príhovor 3 svätých košických mučeníkov nájde pokoj a útechu duša človeka, utvrdzujúca sa vo viere. Na žiadosť veriacich, ktorí sa z kapacitných dôvodov do chrámu nedostali, no i pre tých, ktorých choroba nedovolila sa slávnosti zúčastniť, uvedieme po skončení relácie videozáznam konsekrácie nového rímskokatolického kostola na sídlisku 3 z nedele 6. augusta.